Toto je desivá pravda, ktorú si väčšina hráčov Brawl Stars nechce priznať. Možno si myslíš, že hráš Brawl Stars preto, lebo ťa baví. Ale čo ak ti poviem, že veľa hráčov sa neprihlasuje kvôli zábave? Prihlasujú sa zo strachu. Ak hráš Brawl Stars, daj odber, like a napíš do komentára, koľko rokov už hráš. A teraz sa priprav, pretože toto zmení spôsob, akým sa pozeráš na hru. Predstav si, že si nehral týždeň, potom 2 týždne, potom mesiac. Čo začneš cítiť? Väčšina hráčov povie nič, ale realita je iná. Začneš premýšľať nad odmenami, ktoré si zmeškal, nad eventmi, nad skinmi, nad tým, že ostatní získavajú veci, ktoré ty nemáš. A presne tu začína hrať psychológia. Volá sa FOMO, Fear of Missing Out, strach, že ti niečo utečie. A moderné hry ho využívajú dokonale. Pozri sa na Brawl Stars. Časovo obmedzené skiny, špeciálne eventy, exkluzívne odmeny. Každý deň máš pocit, že ak sa neprihlásiš, o niečo prídeš. A mozog to neznáša. Pretože človek cíti stratu silnejšie ako zisk. Získanie 100 gemov ťa poteší, ale strata možností ich získať ťa bolí ešte viac. A práve preto sa milióny hráčov vracajú každý deň. Nie preto, že musia, ale preto, že nechcú niečo zmeškať. A teraz sa zamysli. Koľkokrát si zapol Brawl Stars len na pár minút? Len aby si vyzdvihol odmenu. Len aby si splnil quest. Len aby si neprišiel o strík. Presne. To nie je náhoda. Je to systém. Ale teraz prichádza ešte zaujímavejšia časť. Pamätáš si svojho prvého obľúbeného brawlera? Možno Shelly, možno Leon, možno Spike. Nezáleží na tom. Dôležité je, že si ho nezabudol. Prečo? Pretože hry nepredávajú postavy, predávajú emócie. Prvý epický win, prvý rank, prvý clutch, prvý moment, keď si porazil niekoho silnejšieho. To sú veci, ktoré si mozog pamätá. A čím viac takých momentov zažiješ, tým silnejšie puto si vytvoríš. Preto veľa hráčov hovorí, starý Brawl Stars bol lepší. Bol? Alebo ti len chýba obdobie života, keď si ho hrával? To je otázka, nad ktorou sa oplatí zamyslieť. Pretože možno ti nechýba hra, možno ti chýba pocit. A ten sa nedá odomknúť v Battle Passe. Nedá sa kúpiť za gemy. Nedá sa získať v obchode. Patrí minulosti. A teraz príde najtvrdšia pravda. Jedného dňa príde moment, keď každý hráč zapne Brawl Stars naposledy. Možno zajtra, možno o rok, možno o 10 rokov, ale príde. A väčšina si ten moment ani neuvedomí. Nebude veľké rozlúčenie, nebude posledný zápas. Jednoducho raz vypneš hru a už sa nikdy nevrátiš. To sa stalo pri tisícoch hier pred Brawl Stars. A raz sa to stane aj ďalším. Preto otázka nie je, dokedy bude existovať Brawl Stars. Otázka je, aké spomienky ti po ňom zostanú. A teraz mi napíš do komentára jednu vec. Ktorý moment z Brawl Stars si budeš pamätať navždy? Možno zistíš, že to najcennejšie nikdy neboli trofeje, ale zážitky, ktoré si počas cesty získal.